Je tu ďalší diel série Random Walk Quiz. Mám 5 životov, 12 nápoved, 4x toľko bodov za správnu odpoveď. Úlohy zdarma 18. Tým sa môžem orientovať, kde asi som. Keď to dám dokopy, budú tam dve modré a dve žlté vedľa seba. To vyzerá byť toto, dve modré, dve žlté, to sa 4 modré. Tak to nie je dobre. Dve modré, dve žlté, dve modré končia žltým, dve žlté zeleným, trojka. Olie hniezdo začala 39. Najdlhšie v úrade bol Masaryk, Svätý Václav, Beringové more, Tichý oceán, Ararat, Turecko, nepotrebujeme kávu, Marika Kombitová, 32 bodov. Madala. Stojím daj prednosť jazde 8 voľník. Mucha. Malý vzrast Ariana Grande. Český biatlonista, Šabelné, nie je biatlonista. Platina PT, to je toto. Lucie. Bridget Jones, Veneca Vega, Rozvadov, Nemecko, Thajsko, Bangkok, 94. Norsko. 94 Norsko. Google. 98. 98 je Google. 1998. Slovenská republika 93. Najväčšie číslo, dve zápalky. 5 ku 2, 7, 5, 1. To by šlo. Laurentium LR. Alebo LBA. LR. LR, Platina, Pata, Boušek. Nepoznám. X faktoriál.
česká štátnosť. Netuším. Singulár. Jednotné číslo. Eufrat a Tigris. Kilt. Auto. Plus bicykel. Keď to čítam, 2 bicykle 36. 1 bicykel 18. Bicykel 18. Potom auto bude minus 2. 2 bicykle 36. Auto je 2. Minus 2, 34. Kanárske ostrovy. Nie sú v Stredozemnom mori. Ferrari má konia. Peťa, peťa, 10 plus 2 je 12, 1 nám zostala. 7x3 je 21, plus 1 je 22, 1 nám zostala, 10, 2 nám zostali, 7. Metrický cent, kilogramov 100, tona má 1000. Ideme, vyhadzujeme 5, vyhadzujeme 3, vyhadzujeme jednotku 2, 4, 6. 2, 4, 6. Toto je tu nejaké zostáva. 4, 6. 6. Rozvíje sa poupadko, pyšná princezna. 1, 2. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 a 3, 12. Tábor juhočeský. Ľadové kráľovstvo Monika Absolonová. Červená, zelená a žltá na vrchu jednotka. Vysokofrekvenčné 33 až 30 MHz, 3 až 30. Španielsko, Pirenejský polostrov. Neumannova BO na lyžiach. K sebe a k sebe. Dčko. Šežravec nie je, človek je, prasa je, mačka je, krtko. Dominik Hašek dvakrát. Ideme na to. L-ko je, toto je, hviezdička je, O je, bodka je, trojuholník. Tu nie je trojuholník, tak tu musí byť niečo iné. Čo? Šípka je bielý trojuholník. Bielý trojuholník je iný Dčko. Od neho mne sa vráti Švira Špinerová. Poker face Lady Gaga. Maďarsko. Step. Bradbury, Ray Bradbury. Želanec 92, 97.
Zelenina nie je. Fazola, cuketa, lilek, maliny. Pridavné meno nie je olej, to je podstatné. Stodvadsaťdva, vyzerajú tu byť druhé mocniny 25. Litium, li. Predstaviteľom Jamesa Bonda nebol Grekov, Connery Brosnan bol, Juhomoravský Ačko, tečie na Morave Labe, die. Harry Potter a Kameň mudrcov, biochemia, baseball, -6, 27 deleno 3, 42 10, 4, Spice Girls, Forest Tom Hanks, Praha Vltava, medzi kanárske ostrovy patrí Ibiza.